9. novembra 2025 došlo na železničnej trati medzi Pezinkom a Svätým Jurom k jednej z najzávažnejších železničných udalostí na Slovensku za posledné roky. Dva vlaky idúce v rovnakom smere sa zrazili, čo vyvolalo otázky o bezpečnosti železničnej dopravy, o fungovaní zabezpečovacích systémov a o tom, či Slovensko robí dostatočné kroky na modernizáciu železníc. Čo sa presne stalo? Prečo k tejto nehode vôbec došlo? A čo to znamená pre železničnú dopravu na Slovensku? Priebeh udalosti. Na úseku medzi Pezinkom a Svätým Jurom došlo k zrážke regionálneho rýchlika Rex 1814 a expresu Tatran X 620. Podľa prvotných informácií mal rýchlik odísť zo stanice napriek červenému signálu, čím sa dostal na trať, kde nemal byť. Následne doň zozadu narazil Tatran, ktorý jazdil v rovnakom smere. Prevádzka bola v úseku na približne 3 hodiny obmedzená a vlaky jazdili rýchlosťou približne 10 km za hodinu. Do polnoci nemocnice prijali 79 zranených, z toho 18 vážnejšie, bez obetí na životoch. Možné príčiny. Predbežné zistenia hovoria o zlyhaní ľudského faktora, konkrétne o nedodržaní návestidla stoj. Trať je vybavená Európskym bezpečnostným systémom ETCS, ktorý dokáže vlak v podobnej situácii automaticky zastaviť, no v tomto prípade bol systémom vybavený len Tatran. Regionálny rýchlik systém nemal a preto nemohol byť automaticky zastavený. Prítomnosť ETCS však pravdepodobne zmiernila následky, keďže Tatran mohol začať skôr brzdiť. Vyšetrenia nepotvrdili prítomnosť alkoholu ani omamných látok u rušňovodičov. Následky a zásah. Na miesto bolo vyslaných 15 sanitiek. Škody sa odhadujú na milióny eur, presná výška ešte nie je určená. Štatistiky. Slovensko má druhý najvyšší počet úmrtí na železnici v prepočte na dĺžku tratí v Európskej únii. Okolo 10 úmrtí na 1000 km železníc. Pri európskom priemere približne 2,5. Väčšina týchto incidentov však nesúvisí so zrážkami vlakov navzájom, ale s neoprávneným pohybom osôb na trati a nehodami na priecestiach. ETCS je na Slovensku postupne zavádzaný od začiatku 2010 rokov a pokrýva zatiaľ približne štvrtinu hlavných tratí. Na tratiach však stále premávajú vozidlá, ktoré týmto systémom vybavené nie sú. A na záver, napriek tomu zostáva cestovanie vlakom jednou z najbezpečnejších foriem dopravy. Táto udalosť však ukazuje, že kombinácia ľudského faktora a chýbajúcej technológie môže viesť k vážnym incidentom. Nehoda môže slúžiť ako impuls pre zrýchlenie modernizácie železničnej infraštruktúry a povinné vybavenie všetkých vlakov modernými bezpečnostnými systémami. Bezpečnosť železníc závisí nielen od techniky, ale aj od ľudskej zodpovednosti a dôsledného dodržiavania pravidiel. Myslíš si, že by mali byť všetky vlaky na Slovensku povinne vybavené systémom ETCS? Je podľa teba hlavnou príčinou takýchto nehôd technológia alebo ľudské zlyhanie? Mala by vláda urýchliť investície do železničnej infraštruktúry, aj keby to znamenalo miliardové výdavky? Dôveruješ doprave vlakom, alebo by ťa takáto udalosť odradila?